Víkend patril na Slovensku maratónu celoplošného testovania. Kým ostatné kraje zažívali v sobotu premiéru s dlhými radmi, pre Bardejovčanov to bola známa realita. Mesto i okres mali reprízu. Aj prvé testovanie minulý týždeň, aj toto testovanie si myslím, že prebehlo nad očakávanie úspešne. Samozrejme až na niektoré nedostatky pri tých začiatkoch. Kritiku si však podľa Únie miest Slovenska zaslúži celý proces rozhodnutia a príprav celoplošného testovania. Ten bol podľa Únie jednoznačne formovaný centralistickým rozhodovaním štátu, čo znamená, že sa skupina politikov rozhodla, čo sa bude diať. Navyše, rozhodla sa tak bez akejkoľvek komunikácie so zástupcami miest, či už s Úniou miest Slovenska, alebo so Združením miest a obcí Slovenska. Pilotného testovania sa v Bardejovskom okrese, ktorý má takmer 78 tisíc obyvateľov, zúčastnilo 47 368 občanov. Z toho bolo pozitívnych 1511, čo v percentuálnom vyjadrení predstavuje 3,1%. Celoplošného testovania sa v meste zúčastnilo 14 122 občanov, z toho 216 pozitívnych. V okrese to bolo 35 508 občanov. Z toho bolo 572 pozitívnych, čo je v percentách vyjadrené 1,61% pozitivita. Tak vidíme, že je to podstatne menej, ako to bolo v prvom testovaní. Od vypuknutia explózie v rámci Bardejovského okresu od 19. septembra Bardejov už má viac ako 2200 pozitívnych ľudí, ktorí prekonali koronavírus. Podľa údajov zverejnených pondelkovému poludňu v rámci celého Slovenska sa prišlo otestovať viac ako 3 milióny ľudí. Miera pozitivity sa pohybuje okolo 1%. Bardejovčanov už tento víkend by malo očakávať poradí tretie testovanie. Pôvodne bolo jednoznačne, hlavne v pilotných okresoch. Pravdepodobne asi všetky okresy nepôjdu. Združenie miest a obcí Slovenska je skôr za to, aby sa na Slovensku druhé kolo celoplošného testovania ľudí na ochorenie COVID-19 už nerealizovalo. Únia miest Slovenska sa po dnešnom rannom rokovaní s členskými mestami dohodla, že kľúčovým bodom pre rozhodnutie zástupcov miest a samosprávy bude dnešné stanovisko epidemiologickej komisie na zasadnutí ústredného krízového štábu. Odborníkov komisie bude Únia žiadať o oficiálne stanovisko. Zatiaľ podľa neoficiálnych informácií konzílium odborníkov po pondelkovom zasadnutí neodporúča druhé kolo celoplošného testovania na Slovensku. Testovanie antigénovými testami odporúča v okresoch, kde sa pri prvom kole celoplošného testovania potvrdila najvyššia pozitivita, teda 1,5% a vyššie.